Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Pani poslankyne, vážení páni poslanci, pani kontrolorka, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom obecnom zastupiteľstve obce Hodruša Hámre, ktorú som zvolal v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení. Konštatujem, že prítomných je 7 poslancov, takže sme uznášania schopní. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Krumlu a pani inžinierku Považanovú. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú. Prednesiem vám návrh programu, ktorý ste obdržali. Poprvé, dodatok číslo 1 k nájomnej zmluve obec Hodruša Hámre a obecné lesy Hodruša Hámre SRO Hodruša Hámre. Poďalšie, obecné lesy Hodruša Hámre SRO Hodruša Hámre návrh členov dozornej rady. Poďalšie, návrh dohody o ukončení zmluvy o zabezpečení verejného osvetlenia obec Hodruša Hámre a firma Finmos Bratislava. Poďalšie prednesie nám pani inžinierka Trubanová, hlavná kontrolórka obce, predloženie správy o vykonaní kontrol, ročná správa kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2020, správa hlavného kontrolóra o výsledku kontroly dodržiavania zákona číslo 211 z roku 2000, zbierky zákonov o slobodnom prístupe k informáciám obecného úradu Hodruša Hámre. Poďalšie, správa hlavného kontrola o výsledku finančnej kontroly dodávateľských došlých faktúr a bezhotovostných finančných operácií za 4. rok 2020 obecného úradu Hodruša Hámre. Poďalšie, bude žiadosť o prepočítanie platby za likvidáciu komunálneho odpadu za rok 2020 hotel Daro. Poďalšie, žiadosť o finančný príspevok na čističku odpadových vôd žiadateľka inžinierka Dianová Daniela. Poďalšie, žiadosť o prenájom parcely CKM 470 katastrálne územie Dolné Hámre žiadateľ Jančová Mariana. Poďalšie, žiadosť o prenájom alebo kúpu priestorov bývalej pošty Banskej Hodruši žiadateľ Alžbeta Goralová. Poďalšie, žiadosť o kúpu pozemku EKN 4041/1 v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ Karol Lesný mladší. Poďalšie, žiadosť o kúpu pozemku CKN 687/16 v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľ Jozef Ševčík mladší. Poďalšie, žiadosť o kúpu pozemku CKN 687/17 v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľ Ševčík Jozef starší a manželka Alena. Poďalšie, žiadosť o kúpu pozemku pod bytovom domom číslo 277, vlastníci bytov v dome číslo 277. Diskusia a záver. Máte nejaké pozmeňujúce návrhy, alebo keďže nie, dávam hlasovať, kto je za uvedený program. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ako už isto dobre viete, obec Hodruša Hámre založila
firmu Obecné lesy Hodruša Hamre SRO. Nakoľko je potrebné, aby táto firma mohla hospodárať na týchto lesných pozemkov a sú aj zaregistrovaní ako obhospodarovateľ týchto pozemkov? Bolo na poslednom zastupiteľstve, ktoré sa konalo per rollam, odhlasované, že súhlasíte s prenajmom týchto pozemkov, ale je pri hlasovaní ako per rollam je možné vlastne tieto pozemky alebo prenajmy celkové riešiť len po maximálne na dobu 3 mesiace. Nakoľko chceme, aby táto firma tam hospodárila stabilne, tak vlastne dodatkom zmluvy bude predĺžená táto nájomná zmluva na dobu neurčitú s výpovednou lehotou 1 roka. Neviem, či máte nejaké otázky? Či chcete doplniť ten dodatok? Iné veci sa nájomnej zmluve ako takej nemenili. Nájomná zmluva je vždy živý dokument, takže dá sa po súhlase obidvoch strán riešiť dodatkami aj naďalej. Takže dávam hlasovať, kto je za predĺženie tejto nájomnej zmluve. Účinnosť tejto nájomnej zmluvy bude po ukončení tých 3 mesiacov, to je od 1.7. na tú dobu neurčitú s výpovednou lehotou 1 rok. Áno? To je za tento dodatok. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu Obecné lesy SRO Hodruša Hamre je potrebné, aby sme zriadili, alebo vlastne vy ste menovali, na návrh starostu členov dozornej rady. Samozrejme, tieto budú do stanov zahrnuté títo členovia. Návrh členov dozornej rady je pani inžinierka Mária Považanová, pán Peter Holka, pán Zajac Miloš, pán magister František Holenda a pán Kurmo Peter. Neviem, chcete pozmeniť alebo nejakým spôsobom doplniť. Keďže nie, dám hlasovať, kto je za menovanie členov dozornej rady, ktorých som čítal, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pani Kranová. Ďakujem pekne. Ďalším bodom nášho rokovania je návrh dohody o ukončení zmluvy a o zabezpečení verejného osvetlenia obec Hodruša Hamre a firma Finmos. Všetci ste obdržali dôvodovú správu a takisto bola táto dôvodová správa a všetko prejednané na finančnej komisii, kde túto dohodu finančná komisia ako doporučila prijať. Neviem, či to mám celé čítať, chcete, aby sme to čítali. Jedná sa o to prevod majetku vlastne verejného osvetlenia do spätne po vlastne vyplatení všetkých náležitostí na obec Hodruša Hamre. Neviem, potrebujete nejaké bližšie informácie, čo sme si prešli? Páni poslanci. Keďže nie, dám hlasovať, kto je za tento prevod verejného osvetlenia späť do majetku obce Hodruša Hamre. Kto je za?
Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Poprosím teraz pani inžinierku Trubánovú ako hlavnú kontrolórku obce, aby predložila správy, ktoré som čítal na začiatku tohto programu. Ročná správa hlavnej kontrolórky obce Hodruša Hamre o kontrolnej činnosti za rok 2020. V súlade s paragrafom 18 odstavec 1 písmena E zákona o obecnom zriadení. Predkladám obecnému zastupiteľstvu ročnú správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2020. Správa poskytuje súhrnú informáciu o vykonávaní kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra počas obdobia roku 2020, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou systému riadenia samosprávy obce a jej hospodárenia s verejnými prostriedkami, kde plní funkciu spätnej väzby. Správa obsahuje nasledovné oblasti činnosti. Kontrolná činnosť hlavného kontrolóra, to sú samostatné vykonávané kontroly počas roka 2020. Odborná činnosť hlavného kontrolóra, to je príprava a tvorba materiálov pre obecné zastupiteľstvo. A ostatná činnosť hlavného kontrolóra, ktorá sa týka predkladania stanoviska k rozpočtu, k záverečnému účtu, ďalej vzdelávacia činnosť a účasť na rôznych vzdelávacích seminároch pre hlavných kontrolórov. Správa je rozsiahla, bola zverejnená aj na webovej stránke obce v dňa 18.2.2021, to znamená, že je možnosť sa oboznámiť so všetkými kontrolami, ktoré boli vykonané počas tohto obdobia roka 2020, kde sú vymedzené, aký bol cieľ kontroly, je tam vymedzený predmet kontroly a kontrolné zistenia, ktoré vyplývali zo samotných vykonávaných kontrol. Nie je teraz môjim cieľom čítať rozsiahlu správu, ktorú som predložila, nakoľko sa má s ňou možnosť oboznámiť nielen poslanci, ktorým vlastne ja skladám účty a dávam im výsledky kontrol. To znamená, že oni môžu priamo svoje otázky alebo nejaké pripomienky adresovať buď priamo na mňa, majú na mňa priamy kontakt, alebo sa môžu k tomu vyjadriť na zasadnutí obecného zastupiteľstva. To znamená, že ak budú nejaké pripomienky alebo otázky, tak po čítaní mojich správ môžu sa k tomuto poslanci vyjadriť. Ja si myslím, že je dosť rozsiahla. Je možnosť sa oboznámiť, aké kontroly boli vykonávané, ktorých vzdelávacích aktivít som sa zúčastnila, aké boli hodnotenia a stanoviská k jednotlivým dokumentom, ktoré sa predkladajú na obecné zastupiteľstva. To by bolo asi tak všetko k tej ročnej správe o kontrolnej činnosti za rok 2020. Neviem, či máte k tomuto bodu nejaké otázky, ktoré smerujú k tejto správe, alebo je treba niečo dovysvetliť. V prípade, že nie, tak by som prešla k tomu ďalšiemu bodu a to bola ročná správa, kde som kontrolovala zverejňovanie zmluv. Samozrejme, že som si vybrala len určité také dôležité zmluvy. Cieľom tejto finančnej kontroly bolo vlastne skontrolovať, že či sú naozaj tie jednotlivé právne úkony, keďže zmluva, takisto ako aj finančné operácie, či už hotovostné alebo bezhotovostné, je právny úkon a je tam takisto dôležité, aby bola táto finančná operácia schválená a mohla pokračovať,
a dôležité je, aby vlastne tieto zmluvy boli riadne zverejnené, nakoľko vlastne nadobúdajú účinnosť a platnosť až po zverejnení na obvyklé stránku, to znamená na webovú stránku obce alebo písomnou formou. Bolo tu cieľom dodržiavanie vecného a finančného plnenia zmluvných vzťahov, to znamená preberanie plnení od dodávateľa, kontrola dodržiavania hospodárnosti a efektívnosti a účelnosti s verejnými prostriedkami, dodržiavanie rozpočtu, ďalej dodržiavanie uzatvorených zmluv úradu, napríklad rámcové zmluvy, dodržiavanie podmienok na poskytnutie, použitie verejných finančných prostriedkov, správnosť a preukáznosť vykonávania finančnej operácie a hlavne zverejňovanie v zmysle zákona číslo 211 o slobodnom prístupe k informáciám a o zmene doplnení niektorých zákonov. Základná finančná kontrola na kontrolovaných náhodne vybraných zmluvách bola vykonaná v súlade so zákonom číslo 357 z roku 2015 a bola potvrdená zodpovednými zamestnancami za finančnú operáciu, ako aj štatutárom obce, starostom, prípadne prednostom, ktorý je zodpovedný za administratívnu kontrolu týchto zmluv. Vzhľadom k tomu, že touto vykonanou kontrolou neboli zistené závažné nedostatky, nedodržiania a nezverejňovania jednotlivých zmluv, tak bola rovno vypracovaná správa a do nej bol vlastne výsledok kontroly so správou, boli oboznámení starosta obce a zamestnankyňa podateľne, ktorá zodpovedá za správu registratúry a zverejňovanie zmluv. Týmto bola vlastne kontrola ukončená a predložená na obecné zastupiteľstvo. Ja som tam podrobne rozpísala čísla zmluv, registratúrnu značku, kedy bola zmluva podpísaná, kedy bola urobená základná finančná kontrola a dátum zverejnenia. To znamená, že sa súčasne kontrolovali všetky tri dátumy, či nebola zverejnená po dátume podpísania alebo predtým, to znamená, či boli dodržané tieto náležitosti a postupy podľa týchto dátumov. Takže toto by bolo asi všetko, tie zmluvy sú tam podrobne napísané. Neviem, že či sú otázky k tejto kontrole. Zverejňovanie zmluv samozrejme je na stránke www.webigrow.sk, to znamená, že máte možnosť si to skontrolovať, či naozaj je to takto zverejnené. A na stránke obce samozrejme. Ešte je treba povedať, že vlastne tieto zverejňovania zmluv podáva sekretariát obecného úradu, to znamená, že zamestnankyňa, ktorá je zodpovedná za registratúru a prideluje im registratúrnu značku, tak vlastne sa zaoberá aj zverejňovaním týchto zmluv a zaraďovaním jednotlivých zmluv do spisov. Takže asi tak. Toto by bolo k tejto kontrole. Kontrola bola ukončená 18. februára 2021. Máte nejaké otázky, čo sa týka tejto kontroly? Keďže nie, môžeš pokračovať. Ďalšou kontrolou, ktorá bola schválená tiež v pláne za prvý pol rok, bola vlastne kontrola dodávateľských faktúr a bezhotovostných finančných operácií za 4. štvrť rok 2020 obecného úradu Hodruša Hámre. Takisto len zhrniem vlastne výsledky tejto kontroly. Tie kontrolné zistenia by som prečítala, boli kontrolované konkrétne faktúry, kde som kontrolovala, či bola na nich vykonaná základná finančná kontrola, či boli predpísané v súlade s rozpočtovou klasifikáciou na rozpočtové položky rozpočtu a či k jednotlivým faktúram bola buď zmluva, ktorá bola predtým dojednaná a zverejnená a nakoniec som kontrolovala aj dátum zverejnenia zmluv. To znamená, či boli riadne zverejnené
v zmysle zákona a v termíne, ako mali byť zverejnené. Takže následné kontrolné zistenia sú. Kontrolovaný subjekt v tomto období pomôžil priamy nákup bez aplikovania postupov zákona o verejnom obstarávaní. To znamená, že zmluvy neboli predmetom verejného obstarávania, boli to len klasické tovary a služby s nízkou hodnotou. Kontrolou bolo zistenie dodržanie zákona o účtovníctve, to znamená, že obsahovali krycí list, na ktorom bola, okrem toho, že bola vykonaná základná finančná kontrola a podpísaná dvomi zodpovednými zamestnancami, zamestnancom za finančnú operáciu, to je vedúci ekonomického úseku, a štatutárom obce, to je pánom starostom, tak na krycom liste, ktorý obsahoval tieto náležitosti, boli aj predkontácie, to znamená účtovný predpis, a bola tam riadne uvedená aj rozpočtová položka, to znamená, že z hľadiska dodržania zákona o účtovníctve to bolo bez nedostatkov. Úhrady faktúr sa realizujú bezhotovostným stykom, to znamená príkazom na úhradu, a v niektorých, ale to len v ojedinelých prípadoch hotovosti. Poradie úhrady faktúr realizuje ekonom účtovnej jednotky na základe príkazu, ktorý podpisuje samozrejme starosta a podľa termíny splatnosti faktúry. U vybraných faktúr som preverila aj vlastne zverejňovanie dodavateľských faktúr v zmysle zákona číslo 382/211, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 211 z roku 2000 o slobodnom prístupe k informáciám. Kontrolou povinného zverejňovania informácií boli zistené, že sa nedodržal zákonný lehoty v súlade so zákonom o slobodnom prístupe. To znamená, že faktúry sú obce povinné zverejňovať najneskôr 30 dní od dňa zaplatenia faktúry. Predmetné faktúry boli zverejnené neskôr. To znamená, že toto bol dosť taký závažný nedostatok, s ktorým som samozrejme oboznámila vedúceho ekonomického úseku aj štatutára pána starostu, ktorý mi samozrejme písomne do zastupiteľstva dali aj opatrenie na odstránenie zistených nedostatkov uvedených v správe z kontrolnej činnosti z 25.3. Tu vzhľadom k tomu, že kontrolou boli zistené nedostatky a jej výsledok bol dňa 25.3. predložený do návrhu správy o výsledku kontroly, tak s návrhom správy boli oboznámení starosta a vedúce ekonomického úseku. Prijaté opatrenie je oboznámiť na pracovnej porade pracovníkov oddelenia ekonomiky, financií a účtovníctva o zistených nedostatkoch hlavným kontrolórom s dôrazom na prepracovanie internej smernice obehu účtovných dokladov a na dôsledné dodržiavanie zverejňovania v zmysle zákona číslo 211 roku 2000 zbierky zákona o slobodnom prístupe k informáciám a o zmene niektorých zákonov. Vedúca ekonomického oddelenia skonštatovala, že k oneskorenému zverejneniu faktúr došlo prvýkrát za celé obdobie povinnosti zverejňovania faktúry, a to z dôvodu pandemickej situácie, vzniknutej karantény a následne návalu administratívnych prác. Zároveň súhlasila s prepracovaním internej smernice na obehu účtovných dokladov a so včasným zverejňovaním zmluv na webový portál. Zodpovedný prednosta obecného úradu, vedúci ekonomického a finančného oddelenia, a termín do 30.6.2021. Takže toto boli prijaté opatrenia ku kontrole. Ak by ste mali ešte nejaké konkrétne otázky, to znamená, že po tomto termíne ešte bude následne skontrolované, či to zverejňovanie sa uskutočňuje v zákonných lehotách, a či bola prijatá nová smernica na obeh účtovných dokladov, ktorá už je prijatá ešte v roku 2016, a dneska už máme zmeny zákonu aktuálnejšie, takže malo by to byť prijaté, lebo sú tam samozrejme v tých prílohách uvedení aj
zamestnanci, ktorí už tu ani v podstate nepracujú, takže toto všetko je potrebné prepracovať. Ja ďakujem za pozornosť, ak máte otázky, nech sa páči. Ak máte na pani kantorovú otázky, čo sa týka týchto tej správ, poprosil by som pani poslanci. Keďže nie, budeme pokračovať. Ďalším bodom programu je opätovná žiadosť o odpustenie platby za komunálny odpad. Je to prakticky už druhá žiadosť. Prečítam ju. Ako som už povedal, je to opätovná žiadosť. Týmto ešte raz žiadam odpustenie alebo prepočet povinnej platby za likvidáciu komunálneho odpadu, a to z dôvodu, že hotel vzhľadom na zhoršenú pandemickú situáciu ohľadom ochorenia COVID-19 nevykonával podnikateľskú činnosť, a to v období od 15.3.2020 do 22.5.2020 a v období 18.10. až 31.12.2020, spolu teda 144 dní. Týmto takisto záväzne vyhlasujem, že obe zberné nádoby na odpad neboli počas týchto dvoch období, kedy bol hotel mimo prevádzky vynášané technickými službami mesta Žarnovica. Žiadosť odôvodňujem tým, že služba, za ktorú by sme za normálne okolnosti, teda počas normálnej prevádzky hotela riadne zaplatili, nebola počas jeho uzavretia vykonaná. Vzhľadom na danú situáciu vás preto žiadam o opätovné a prehodnotenie a prepočet tejto platby. Situáciu ohľadom pandémie ochorenia COVID-19 najviac zasiahla náš podnikateľský segment, teda hotelierstvo a gastronómiu. Pri iných dodávateľoch služieb, ktoré nám neboli reálne dodané, nakoľko hotel bol zatvorený, sme problém s odpustením platby nemali. Preto verím, že našej žiadosti vyhoviete. Tuto žiadosť prejednala finančná komisia na poslednom svojom zasadnutí a odporúča neposkytnúť úľavu na odpustenie poplatku za komunálny odpad. Takže máte nejaké otázky? Takže sa pýtam, najprv, keďže neodporúča, aby sme to zjednodušili, najprv sa spýtam, kto je za odpustenie a kto proti. Takže poprvé, kto je za odpustenie poplatku, alebo respektívne zníženie poplatku za odvoz a likvidáciu komunálneho odpadu pre firmu Hotel Daro SRO. To je proti. Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalej sme obdržali žiadosť o finančný príspevok na vybudovanie čističku odpadových vôd od pani inžinierky Danieli Dianovej, bytom Klakovská 891/27 Žarnovica. Žiadosť o finančný príspevok na vybudovanie čističky odpadových vôd. Žiadam týmto o finančný príspevok na zrealizovanú čističku odpadových vôd, realizovanú pri novostavbe rodinného domu číslo 1334 v časti obce Banská Odruša. Žiadam, aby výška príspevku bola prejednaná na obecnom zastupiteľstve a o obecné zastupiteľstvo schválilo nové VZN, nakoľko existuje VZN nezohľadňuje to, že obec nebude budovať kanalizáciu a obyvateľ nemá inú možnosť, ako vynakladať nemalé finančné prostriedky, aby suploval povinnosti voči životnému prostredí. V minulom období obec Odruša Hamre, je pravda, že nemalo VZN na poskytovanie nejakej, ale malo uznesenie, ktorým sa vlastne poslanci ešte niekedy v roku 2010 uznesli, že budú poskytovať, alebo 2007, alebo neviem teraz, uznieslo, že bude
poskytovať dotáciu, to ešte bolo v korunách, takže skôr, 5000 korún na vybudovanie čističky odpadových vôd s tým, že dotácia bude poskytnutá obyvateľom našej obce, ktorí tu majú trvalý pobyt. Nakoľko som bol upozornený správne vo finančnej komisii, čo som si pravdu povedať poviem, že neuvedomil vtedy, pani inžinierka Daniela Dianová má trvalý pobyt v Žarnovici, Tlakovská 891. My momentálne nemôžeme poskytnúť tejto pani, bohužiaľ, ale napriek tomu, až môžete jednotlivým hlasovaním schváliť, respektíve neschváliť dotáciu. Ale upozorňujem, tak ako som povedal, bol som upozornený, to, čo sme schválili kedysi, bolo pre obyvateľov, ktorí majú trvalý pobyt v obci Hodruša Hamre. Neviem, máte nejaké dotazy alebo pripomienky? Keďže nie, dám najprv hlasovať, kto je za dotáciu a potom kto je proti. Áno? Ja som sa ešte chcela spýtať, prepáčte, to sa týka len tých občanov, ktorí majú novostavbu. My, čo sme treba z staršie domy, čo máme a chceli by sme čističku, my nemáme na takú príspevok nárok. Bolo, čo som vám vravel, vo výške 5000 korún, ale každý jeden takýto nárok schváluje obecné zastupiteľstvo a bolo by dobré tí, ktorí majú záujemci, podať žiadosť. Realizovalo sa to predtým takým spôsobom, že dotyčný si čističku skutočne vybudoval, skolaudoval, predložil faktúry, koľko vlastne za tú čističku vynaložil a na základe toho obecné zastupiteľstvo rozhodlo, ale viem, že vtedy to bolo maximálne vo výške 5000 slovenských korún ešte vtedy. Lebo teraz by podľa všetkého bolo treba, aby sme sa zaoberali s tým a do VZN-ka by sa to nová výška v eurách určila a podľa toho, aby tam bolo, že sa to týka aj nás, obyvateľov, čo majú nielen novostavby, ale proste, aby to bolo trošku tak zohľadnené aj my, čo sme tu trvali. By som prosila až teda. Dobre. Takže, čo sa týka pani inžinierky Dianovej, kto je za poskytnutie finančného príspevku? Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je žiadosť o prenájom pozemku pani Mariana Jančová. Jedná sa o parcelu číslo 470. Tí, ktorí to trošku poznáte, je to tzv. Školská záhrada. Majetková komisia, vlastne, neviem, či predseda povie, alebo ja mám povedať. Majetková komisia odporúčila prenájom tejto parcely, nakoľko sa jedná. Máme aj vyjadrenie základnej školy, že toho času momentálne nemajú záujem
využívať najbližších 2-3 rokov túto záhradu. Takže pani Jančová má záujem o prenájom. Nakoľko tento prenájom nie je možné realizovať vlastne v zmysle ale v zmysle osobitného zreteľa, pretože nie je ani susedná, ani nejaký právny alebo žiadny vzťah nemá k tomu. Môžeme pristúpiť buď dražbou, verejnou súťažou, respektívne priamým nájmom, čo odporúčila vlastne aj majetková komisia. Samozrejme, budeme potrebovať tohto, čo sme už konzultovali, aj prednosta konzultoval spoločne so mnou s znalcom. Znalec vlastne nám vypracuje znalecký posudok a takýmto spôsobom. Samozrejme, bude to visieť na stránke obce a takisto na úradnej tabuli obce. Prednesie vám vlastne návrh uznesenia. Neviem, máte ešte nejaké otázky, čo sa týka tohto pozemku? Keďže nie, ja vám len poviem, aký by bol, vlastne teraz schvaľujeme zámer. A prednesie vám, aký by vyzeral zámer a vlastne ktoré veci sa by sa zapracovali následne potom aj do zmluvy. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu, alebo respektíve neschvaľuje podľa paragrafu 9a, odsek písmeno 1 písmen C zákona 138 z roku 91 o majetku obcí v znení neskorších predpisov zámer prenajmu nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hamre a to parcelu CKN 470 druh záhrada o výmere 936 m štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hamre na LV číslo 1 v katastrálnom území Dolné Hamre, obec Hodruša Hamre. Na žiadosť Jančovej Mariany Hodruša Hamre za týchto podmienok. Na dobu neúčitú s výpovednou lehotou 6 mesiacov. Nájomné minimálne podľa sadzby stanovenej znaleckým posudkom. Spôsob využitia pozemku. My sme sa bavili, aby sa vás to nemiatlo. Vy ste sa bavili aj na majetkovej komisie, za koľko by to mohlo byť. Ale vlastne my sa k tomu vrátime po znaleckom posudku, lebo nebudem teraz tú cenu hovoriť, aby sme, teraz nevieme, či bude väčší alebo menší to, čo ste vy navrhovali. Dobre? Spôsob využitia pozemku. Záhradkárčenie, pozemok je určený výhradne na pestovanie jednoročných rastlín, nie je povolené vysádzať nové dreviny a stromy. Zakazuje sa výrub jestvujúcich stromov rastúcich na pozemku v prípade nutnosti výrubu len so súhlasom vlastníka. Úrada z týchto stromov patrí po dobu nájmu nájomcovi. Prípadné dočasné stavby alebo drobné stavby je možné na pozemku umiestňovať len so súhlasom vlastníka. Funkčnosť oplotenia zabezpečiť na vlastné náklady nájomcu. Pozemok je potrebné kosiť a zabraňovaniu šíreniu burín a inváznych rastlín. Ďalej, z povinnosti úhrady nákladov spojených s vypracovaním znaleckého posudku a z povinnosti úhrady nákladov spojených s vypracovaním nájomnej zmluvy. Neviem, chcete niečo tam doplniť alebo niečo? No, chcem opýtať, ale môžem ohľadiť, že kedy si mohol ten znalecký posudok? Znalecký posudok už znalec povedal, že nemá problém, aby bol čo najkrajšom čase. Behom, ja si myslím, mesiaca by mohol byť. Ale že či sa teda priebežne upovedomí žiadateľ o tom, že bude musieť uhradiť ten znalecký posudok? Samozrejme, že už rozumíme, že sme jednali zhruba, čo to bude stáť a samozrejme, že jej oznámime, že ten znalecký posudok bude stáť cca a toľko a toľko. Tam je? Tam je s povinnosťou úhrady nákladov spojených s vypracovaním znaleckého posudku a s povinnosťou úhrady nákladov spojených s vypracovaním nájomnej zmluvy. Nech sa páči. Keď sa spravíte znalecký posudok, tak potom to môže ísť priamým prenajmom jej? Už nebude potom to vyvesené, že to môže niekto preplatiť?
Samozrejme, priamy, samozrejme, že každý, kto sa prihlási... Len 5 eur zaplatí ten znalecký posudok? Zaplatí až po podpise nájomnej zmluvy. Keď to, ten, čo to dostane? A ten dotyčný, ak by niekto prebyl, tak bude si uzrozumený, že zaplatí tieto veci ten, s kým bude podpísaná nájomná zmluva. No ja neviem. Neviem ináč pomôcť. Hej, tak teraz zaplatí obec a ten, kto si to potom prenajme, tak si ho zaplatí. Tak. Dobre, máte ešte nejaké otázky? Keďže nie, kto je za prenájom tohto pozemku číslo 470, druh záhrada 936, metro štvorcový katastrálnom území Dolnej Hamre, kto je za? To je zámer, aby ste boli urozumení. Dobre. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalšou žiadosťou je žiadosť pani Alžbety Goralovej o prenájom alebo kúpu priestorov bývalej pošty Banskej Hodruši. Prečítavam žiadosť. Ja, Alžbeta Goralová, s mojim manželom Dušanom Goralom a našimi dvomi deťmi, ktoré sú školopovinné, žiadame obec o odkúpenie, respektívne prenájom priestorov bývalej pošty Banskej Hodruši formou splátkového kalendára, nakoľko bývame v rodinnom dome v časti Tergotňa číslo 455 a býva nás tu spolu 13 ľudí v dvojizbovom dome. Situácia je neúnosná, nakoľko manžel je zdravotne postihnutý, nevidiaci. Preto žiadame vás o obecný úrad Hruša Hamre, aby ste nám v tejto ťažkej situácii pomohli, aby my ako rodina mohli byť samostatní a bývať sami. Na majetkovej komisii vlastne neodporúča tento konkrétny priestor prenajať majetková komisia, nakoľko je iný zámer s týmito priestormi. Odporúčala vlastne, my sme sa bavili o tom, že jeden pán chalupár ponúka do prenajmu dom vstúpiť do rokovania, to je jedna možnosť s týmto pánom. A ďalšia možnosť podľa mňa pomôcť tejto rodine, že ja som nikde nevidel, že by mali žiadosť na byty, ktoré sú u nás. Neviem, keď majú takú ťažkú situáciu, prečo si zatiaľ nepodali žiadosť na byt, respektívne. Ale samozrejme sú tam také podmienky, ktoré vlastne my musíme, čo financované byty zo štátneho fondu rozvoja bývania, musíme splniť a to sú, že musia mať stabilný príjem. A samozrejme zložiť finančnú zabezpeku, ktorá je momentálne polročný nájom. Neviem, či na to rodina by mala, ale žiadosť nikomu nemôžeme uprieť, že na tento byt si môže uplatniť. Ale takisto ja som povedal, že nemám problém ich skontaktovať s pánom, ktorý chce prenajať ten dom a povedal, že teoreticky, pokiaľ je to slušná rodina, s tým nemá problém. Neviem, máte nejaké otázky? Keďže nie, znovu dávam hlasovať, kto je za prenajatie a kto je proti prenajatie. Dobre? Kto je za prenajatie priestorov bývalej pošty pani Alžbete Goralovej, kto je za? Kto je proti prenájmu týchto priestorov? Zdržal sa niekto hlasovania? Keďže nie, ďakujem pekne. Ďalšou žiadosťou, ktorou sa zaoberala...
majetková komisia je žiadosť pána Karola Lesného mladšieho. Žiadosť o odkúpenie časti obecného pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, parcelné číslo 914. Dolu podpísaný Karol Lesný mladší, žiadam o odkúpenie časti pozemku vo výmere približne 5000 m štvorcových v katastrálnom území Banská Hodruša, parcelné číslo 914. Pozemok mám záujem z dôvodu postavenia si rodinného domu, nakoľko chcem založiť rodinu. K žiadosti prikladám aj kopiu katastrálnej mapy, kde je vyznačená časť, o ktorú mám záujem. Na majetkovej aj finančnej komisii sa vlastne dohodlo, že máme záujem odpredať tento pozemok, ale samozrejme, tak ako pri pani Jančovej pri prenajme, môžeme prakticky ísť to, čo som povedal. Osobitný zreteľ nepripadá do úvahy. Priamy predaj, dražba a verejná obchodná súťaž. Dohodli sme sa viac menej na komisii, že by to šlo priamým predajom taký, za taký istý podmienok ako pani Jančová. Ďalšie podmienky, ktoré budú tam, že maximálne 1000 m štvorcových a so spôsobom využitia pozemku výstavba rodinného domu určeného na trvalé bývanie a ešte s jednou podmienkou, že po odpredaji tohto pozemku majiteľ stavby musí započať so stavebnými prácami pri vydaní pravoplatného stavebného povolenia do 2 rokov. Začať stavať. Neviem. Máte nejaké otázky? Nech sa páči. Ja som sa spýtal, nejasnám je tá otázka tých štruktúr ako inžinierských sietí, to je cesty, vodovod. V tom predmetnej lokalite elektriky. Nie sú žiadne okrem elektriky inžinierské siete. Cesta taká, aká je, pretože je to, treba si uvedomiť, že je to extravilánne. Je tam s možnosťou vystavania studne a takýmto spôsobom. Jedine. Máte ešte nejaké ďalšie otázky? V tej súvislosti ja sa ako preto dotazujem, že vlastne keď povolíme potom tú výstavbu toho rodinného domu na prístup, cestu, že bude obec viazaná a vlastne keď dáme povolenie, tak potom aj obec bude viazaná nejakým záväzkom vybudovať cestu, nie? Extravilánne nie. Spýtajte sa pani Považanovej. Bývala tiež v extravilánne, alebo bývajú v extravilánne a viac menej my sme pomohli cestu vybudovať a len čiste v tej lokalite, kde bol intravilánok cest. Ďalej si musela financovať vlastných zdrojov. Dobre, ďakujem. To je možno? Nech sa páči. To je jedna vec a druhá vec, že keď započne s tou stavbou, tak tam budú chodiť nákladné autá a proste cesta sa bude ničiť, tak ako aj teraz máme prípady, čo začalo. A sú tam problémy, že sa sťažujú naši občania trvalé, bývajúci, že keď im chodíva tam veľký domiešavač, neviem koľko razy, a ešte čo ďalej sa bude okolo robiť tej chalupy, čo je momentálne ako rozostávaná, teraz dávame súhlas na ďalší pozemok, rodinný dom, takže treba tam riešiť potom celkové tú príjazdovú cestu vôbec na cintorín a ďalej hore, neviem tá lokalita, ako sa volá, ako aj pán Zajac býva, takže to je otázka, nielen niečo odsúhlasíme, ale musíme vedieť začiatok, čo to bude obnášať, aké vozy tam budú chodiť a či tá cesta bude schopná to udržať. Lebo
to už taká cesta napríklad len po cintorín podľa mňa mala byť ináč vybudovaná a teraz by sme mohli ďalej to riešiť, ale není ani len po cintorín. Takže musíme sa v prvom rade zamerať na tieto veci, by som doporučila, aby sa tá cesta opravila. Tak, ako má byť pevný múr, buď aj nad tým pána Lámerom, áno. To je tam len tak, ako polepené, trošku betónu, ale keby sa tam zvalilo auto dole, tak to je jedna vec. Druhá vec, ako som počula, že hore v tej zákrute, ako sa ide k Huskovým a doľava, no veď tam je problém aj s takými veľkými autami sa vytočiť a teraz, že im tam múry padajú alebo domy začnú praskať a tak ďalej, viete. Takže to sú veci, ktoré musíme začať najskôr riešiť, treba z tú cestu a potom môžeme dať povolenie na stavbu, ja si myslím. Alebo neviem. Iné fakt je to, že tá cesta neustále taxuje hlavne na cintorínu, sa je smerom cintorínu, chodívam teda dosť často a je to spevnené dosť, tak to vlastne obezpevňovalo. A napriek tomu, keď sa chodí aj osobnými autami a sem tam určite, že prejde, či už je to s drevom alebo s čím, no tak on tá cesta sadá. A je to fakt, že tie domy, čo sú pod tou cestou, tak tie sa môžu prázdne, ak sa hovorí, že čo sa môže stať, že celý ten slanca jedenkrát môže aj utrhnúť, no. Pretože viem, že to bolo celé vystúžené v nejakej dĺžke, neviem. Je to vystúžené ocelo betónovým, nejakým betónom. Je to vystúžené. No. Ja neverím, že tá cesta je stabilná. Je stavaná, preto je tam tá značka, ktorá tam je. A sú, môžu tam ísť len so súhlasom. Preto by bolo rozumné na ďalšom zastupiteľstve alebo prijať uznesenie, že a vlastne za túto cestu pri takýchto nákladných autách, aby sa bolo možné spoplatniť pre nákladné autá, aby sa vlastne mohlo rekonštruovať tá cesta. Ale zase si treba uvedomiť, že je to mladý človek, ktorý má záujem tu ostať v obci. Možno, že odíde, keď neschválim, to ja neviem povedať, to je ďalšia vec. A ďalšia vec je tá, že treba si uvedomiť, že tie domy, ktoré sú tam, môže sa stať, že aj tu tí budú potrebovať opravu a prísť tam nákladnými autami. Ani tým nepovolíme tam ísť nákladnými autami. Viete, môže sa stať, čo sa im stane, budú musieť zavolať domiešať, budú musieť opraviť strechu, budú musieť doviesť drevo. Takisto tí, čo sú tam trvalo žijúci, budú musieť si nejakým spôsobom skôr sa zaoberať a respektívne poriešiť, lebo nový nejaký živičný povrch alebo niečo nerieši stabilitu cesty. Rieši to, že zavolať tam, neviem, či sa s pani Považanou dohodnem alebo s niekým, ale ona nie je statik, zavolá tam statika a skonzultovať s ním, že na čo môžeme vlastne využívať, na čo túto cestu. Touto cestou toho by som začal, že staticky posúdiť tie cesty, čo je pre a čo je proti. Ale toto vravím, to schvaľujeme teraz momentálne zámer, či máte záujem odpredať ten pozemok dotyčný, alebo nie je záujem odpredať časť toho pozemku. Pretože s ostatným pozemkom, čo sme sa bavili s riaditeľom obecných lesov, má úplne iný zámer so zbytkom. Máte nejaké otázky ešte, alebo doporučenie, alebo ako pokračovať? Ja si tiež myslím, ako za mňa si môžem povedať, že bolo fajn, že to povedala na tej finančnej komisii, že tú cestu by bolo treba riešiť. Je to asi nejakom fakt, že o 5 minút 12 tá cesta je v štádiu a
keby sa do najbližšieho zastupiteľstva, neviem, tam zavolala statik, dal aspoň nejaké riešenie, vypracoval nejakú štúdiu, alebo by sa aby dal nejakú, proste, nejaký návrh, akú tú cestu spevniť a aby sme na tom aspoň nejak začali pracovať, lebo nás to počká. A to nie je len od pána Karola Lesného, ale tam ide o domy, ktoré sú tam už trvalo obyvateľné a či už budú robiť prístavbu, prestavbu alebo novostavbu nejakú a budú tam tie domy ešte potrebovať. Len teraz schválujeme zámer. Ak schválite zámer, môže pokračovať, ale pri ešte ďalší krok bude skutočné už potom schvaľovanie zmluvy. Viete. Ale je to obdobný prípad ako u pani Jančovej priamy, toto je priamy predaj, tiež znalecký posudok, geometrický plán a všetky tieto veci musíme predtým vypracovať. Ešte tu je jedna otázka, že jeho žiadosť je na podstatne väčšiu ako plochu, že by bolo dobré sa s ním ako kontaktovať, či je ochotný pristúpiť na tú menšiu časť a ďalšie, že pokiaľ tomu vytýčia ešte tieto takéto ako tie úlohy, že súvislosti s tým odhadom a zaplatením, že či je to ochotný aj toto všetko akceptovať pri tých 1000 m2. Ešte raz. Schvaľujeme momentálne zámer. So zámerom bude uzrozumený. Pokiaľ so zámerom pán Lesný nebude súhlasiť, tak samozrejme nebudeme objednávať odhadcu, nebudeme objednávať geometrický plán. Zámer aj tak musí vysieť po dobu zákonom stanovenú. Schvaľujete nie teraz predaj ako teraz, ale zámer, že či vlastne obecné zastupiteľstvo má záujem tento pozemok odpredať za takýchto a takýchto podmienok. Ešte raz, budete, to je zámer a následne po všetkých týchto vypracovaniach a keď to bude vysieť v zmysle zákona na verejnej tabuli, na internetovej stránke a až potom, keď splníme tieto všetky podmienky, znovu zasadne majetková komisia, prehodnotí cenu, prehodnotí ponuky a následne potom budete ako celkové schvaľovať odpredaj. Znovu vravím, nemá zmysel teraz, že sme navrhli toto a budeme sa spýtovať dotyčného. Buď bude súhlasiť, alebo nebude súhlasiť. Naše podmienky sú takéto. A keď nebude súhlasiť, tak bohužiaľ. Viete, ja sa v prvom rade vás musím spýtať. Majetková aj finančná navrhla tieto podmienky. Keď ich schválite, že to ide do zámeru, vyvesíme, medzi tým budeme rokovať. Najbližšie povie pán Lesný, že nesúhlasí s týmito podmienkami a pre nás vlastne. Ale skôr by sme mali, tak ako povedala pani Považanová aj pani Fraňová, riešiť aj zastabilizovanie tej cesty. Nevieme, či sa posúva. Práve preto musíme zistiť, že či je to skutočne pravda, čo vlastne ľudia ako takí povedia. Je to možné? Neviem. To nám povie len statik. Dobre? Máte ešte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Opakujem, je to zámer, nie je to ešte odpredaj. Je to len zámer odpredaja. Zámer v zmysle paragrafu 9 odsek 1 písmeno C o majetku obci znení neskôrších predpisov. Odpredať časť parcely maximálne však o výmere 1000 m2. Výmera, teda trvalý travnatý porast v katastrálnom území Banská Hodruša na žiadosť Karola Lesného mladšieho. S tými podmienkami, ktoré som už čítala.
Vravím, hlasujeme o zámere. Kto je za tento zámer? Kto je za zámer? 1, 2, 3, 4, 5. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dobre, ďakujem. Takže zámer nemôže byť uskutočnený. Potrebujeme 6 hlasov. Bolo 5. Ďalším bodom programu je žiadosť Jozefa Ševčíka mladšieho, žiadosť o kúpu pozemku, tam už ideme na kúpu, pretože zámer ako taký... Ševčík, toto je 277. No. 277. To je ten neposledný. Tak dobre. My neviem, koho máte v programe. 277, dobre. Dobre. Potom mladší, starší. Jasné. Pardon. Zámer už bol schválený. V roku 2016. V 2016 bol vlastne zámer schválený na odpredaj CKN parcely 662, 663 a 664 pre spoločenstvo vlastníkov bytov pre konkrétnych majiteľov bytov. Následne by malo prejsť už ku, bola vypracovaná kúpno-predajná zmluva, ktorú malo by prísť ku uzneseniu k predaju. Neviem, máte nejaké otázky? To je pod bytovým domom 277, to je za škôlkou, materskou škôlkou. Ale zámer už aký taký vysel, ťahá sa to už do 2 roky. Cena je stanovená zákonom. A cena je stanovená zákonom. Takže, kto je za odpredaj tejto parcely vlastníkom bytov číslo domu 277, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Podobný prípad je Jozef Ševčík mladší. Tam sa dá aj tá parťa, aj tá podobná, aj dvor. Ale tam bolo, že uznesení, ale aj pod domom mali spraviť. Iba? To muselo byť. Lebo tam je správne. No dobre. Máme. Aj toto. Aj toto. Obdobné vlastne aj u Ševčíkovcov. Jedná sa o parcely pod rodinným domom a takisto aj pod obslužný priestor, dvor. Podmienka tam bola, že musia zachovať, čo aj zachovali, keď to tam vidíte aj geometrickým plánom, priestor na vozidla, respektívne možnosti, aby sa dostalo k toku Hodrušanka na obslužný pre SVP. Neviem, majetková chce niečo dodať k tomu? Je to prebraté, je to zverejnené. To už je prebraté. To ja viem.
Kto je za odpredaj týchto pozemkov? Majetková komisia vlastne vychádzala z tých cien, ktoré boli ešte v roku 2014, aby ste boli v obraze, prečo tam momentálne je taká cena, alebo vlastne v uznesení alebo v zámere bola cena za 3 eurá meter štvorcový. Aby ste boli uzrozumení, prečo je tá cena 3 eurá, lebo je zámer ako taký bol ešte v roku 2013 schvaľovaný. Nebolo to za vašej éry, ale za bývalého vedenia. A teda vedenia zastupiteľstva. Takže kto je za odpredaj tejto týchto parciel pre Jozefa Ševčíka mladšieho? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom je vlastne susedný dom. Jozef Ševčík starší a manželka. Teraz vlastne schvaľujeme zámer odpredaja pod rodinným domom a tam nemá a dvor prilahlý k domu. Majetková komisia odporučila odpredať túto parcelu za obdobnú ako Jozefovi Ševčíkovi mladšiemu, áno? Neviem, máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za zámer odpredaja parcely v zmysle osobitného určenia pánovi Ševčíkovi, Jozefovi staršiemu a manželke Alene do bezpodielového vlastníctva. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Prešli. Nemáte tam rôzne. Skôr ako by sme prešli k diskusii, rôznom by som vám chcel poinformovať o niektorých veciach, ktoré sa týkajú hlavne testovania COVID. Isto dobre viete, že testujem v našej obci pravidelne. Spravili sme štatistiku za rok 2021. Je treba povedať, že COVID neobyšiel ani našu obec. Bolo množstvo pozitívnych, množstvo chorých, množstvo aj čo podľahli na COVID. Keď si to zoberieme, my máme priemernú úmrtnosť behom jedného roku okolo 20 až 25 ľudí a k dnešnému dňu máme, sa mi zdá, okolo 26-27 k dnešnému dňu. Za 2021? To vravím, neznamená, že len na COVID, ale dosť podstatná časť bola chorá na COVID, bohužiaľ. Poviem vám presne, za rok 2021 od januára sme otestovali 9539 ľudí. Z 9539 ľudí bolo 100 pozitívnych. Do tohto sa nepočítajú firmy, ktoré testovali si samostatne. Boli to Slovenská Banská a Tomak. Raz na začiatok sme pomáhali Tomaku, kde sa vtedy pretestovalo 61 ľudí. A tam bol jeden pozitívny v tom období, ďalšie nevravím. Maximálny počet sme mali v tom útorok 9.2. bolo maximálny počet 11 pozitívnych a také isté číslo sme mali 24.2. 11 pozitívnych z 302 testovaných. Takže tie čísla sú zaujímavé a zaujímavé aj to, že od 17.3. prakticky po dne sme mali nuly, okrem 21.4., kde sme mali troch pozitívnych. Ale už od prakticky od 23.3. sme na nulovom stave, pri čo sa týka pozitivity. Takže nie len
štáte, ale u nás sa to zlepšuje, čo som veľmi rád, že ľudia dodržujú a verím, že budú sa uvoľňovať ďalšie veci. Ďalším bodom, ktorý by som sa vás chcel oboznámiť, je, iste ste postrehli, že prebiehalo sčítanie obyvateľov, každý si sa nasčítoval samostatne. Touto cestou by som sa chcel poďakovať všetkým občanom, ktorí sa nasčítovali samostatne a sme z tých relatívne, nie že priemerne, z tých lepších, lebo za našu obec v elektronickom sčítaní sa sčítalo 87,56% obyvateľov. Tak je to zaujímavé číslo, že vlastne ostáva už len nejakých necelých 13%. A vlastne pre týchto, ktorí sa nenasčítavali, bude sčítanie pomocou asistenta v obci Hodruša Hamre, ktoré sa vlastne začne uskutočňovať od 3.5. Asistent ako taký bude sídliť na športovom dome a prevádzkové hodiny tohto asistenta budú pondelok od 9.00 do 11.00 hodiny, stredu od 15.00 do 17.00 hodiny a piatok od 9.00 do 11.00 hodiny. Každý bude mať možnosť, ktorý sa nenasčítaval, tam prísť a nasčítavať sa buď samostatne, alebo ten asistent ho nasčíta sám. Potom bude možnosť ešte vlastne asistenta, mobilného asistenta, o ktorého môžete požiadať telefonicky a ktorý týchto, ktorí sa nenasčítavali, môže navštíviť doma. Nebol by som veľmi rád, ešte stále tá pandemická situácia je taká, aká je, keby to niekto zneužíval. Skôr tento mobilný asistent by mal byť pre starších imobilných občanov a pre týchto. Tí, ktorí sa môžu dostaviť na športový dom, by som ich poprosil, keby prišli a nezneužívali tohto mobilného asistenta, keď môže prejsť, dajme tomu, do obchodu alebo môže prejsť hocikde, tak zase, aby chodil k nemu mobilný asistent bez toho, aby mu v tom bránilo nejaké zdravie alebo nejaké iné problémy, takže poprosil by som, keby využili služby, čo sa týka mobilného asistenta týchto občania. Ak chcete požiadať o mobilného asistenta na sčítanie, tak je to možné. Buď zavoláte na call centrum sčítania obyvateľov a domov. A call centrum je bratislavské číslo 02 20 92 49 19 alebo môžete priamo na obecnom úrade na čísle 045 684 4415. Tam môžete si nahlásiť návštevu mobilného asistenta, ktorý pomôže nasčítavať týchto obyvateľov, ktorí to už nie sú ešte sčítaní. Treba si samozrejme pripraviť občiansky preukaz a buď sa nasčítavate sami, respektívne mobilný asistent alebo ten stacionárny asistent vám položí pár otázok, ktoré vyplývajú z toho, tí, ktorí ste nasčítovali, viete, o čo sa jedná a nasčítava za vás. Bol by som rád, keby sa zúčastnili a neverím tomu, ale bol by som rád, keby sme dosiahli úroveň 100%, pretože mám informácie, že aj tí občania, ktorí sú v zahraničí a majú trvalý pobyt tu, tak sa nasčítovali. Takže poprosil by som vás aj medzi svojimi voličmi alebo medzi svojimi ľuďmi, ktorí poznáte, tí, ktorí sa boli nasčítovať, tieto informácie budú zverejnené na internetovej stránke obce a takisto na vývesných tabuliach obce, kde si to budú môcť. Všetky tieto informácie, ktoré som vám teraz prečítal, aj znovu prečítať. Dobre? Nech sa páči. Mám nejaké otázky k tomu prečítovaniu. Prosím, že kto hrať činnosť, po akú dobu tohto asistenta? Štát. Po akú dlhú dobu? Prosím? Že ako dlho trvá tá činnosť toho asistenta? Sčítanie. 6 týždňov. Konkrétne sčítanie. A viem, že existuje prehľad o tom, kto není sčítaný a kto je sčítaný, aspoň taký orientačný. Že aké skupiny sa to týka tých nesčítaných obyvateľov? Ako?
akej skupiny ľudí, alebo ktorá skupina ľudí v rámci obce z tých 12,5% je neštítaní? To my nevieme v tomto. My vieme len na... Kedysi bola, ako vedela pani Dirbachová, ale vie len či dom napríklad. No, veď si tak... Ale ak niekto naráža na... Nie, tak aký máme obavy, či sa to týka naozaj ľudí, ktorí nemajú prístup k internetu, alebo ľudí, ktorí chcú práve zneužiť toho činnosť asistenta, alebo... To, zase takéto informácie úplne nemáme, poviem pravdu, to má len čiste Bratislava. My vieme len, ktoré teoreticky, neviem, či máte ešte k tomu prístup, že ktoré domy sú nasčítované na koľko percent tých obyvateľov, nevieme konkrétne osoby, len treba si uvedomiť, že pri nedodržaní a pri zistení, sčítanie ako také je povinné. Sčítanie ako také môže ten dotyčný dostať pokutu 25, koľko? Až do 200 eur. Takže treba si uvedomiť aj túto vec. My nemáme vedomosť, kto nie je načítaný, konkrétne osoby. Ale je to možné, či sa nenačítali zámerne, alebo niektorí majú, viete, ľudia sú rôzni, majú rôzne názory, niektorí jednoducho ignorujú to, že nenačítame sa, ale opakujem, neviem, či to bude štát riešiť represiami, že bude dávať pokuty, to ja neviem, ale nikomu tým nič nepomôže, nie sú tam nejaké záľudné otázky, je to jednoduché sčítanie, takže si myslím, a je to anonymné. Neviem. Pani Preňová? Ešte až môžete zverejniť, by som sa chcela spýtať meno asistenta, alebo kto ho ako učil. Čo učil? No, pri tom sčítavaní. Pri sčítaní statický asistent bude pani Vlasta Rendeková, ktorá vlastne bude na tom športovom dome. A pri mobilnom asistentovaní bude naša pracovníčka, pani inžinierka Považanová. A ešte niečo, pani Fraňová? Nie, ďakujem. Však to nie pre mňa, ale do kamery pre občanov. Ja nemám s tým problém, ja len vravím, ale v podstate je jedno, keď prídu tam, alebo zavolujú si, že či príde ten alebo ten. No, ale tak, aby vedeli, že sú to naši takto, ľudia, takto, nie tak, cudzí. Takto. Každý jeden asistent, tieto dámy to budú, treba si uvedomiť, každý jeden asistent, alebo ten mobilný asistent, ktorý k vám príde, musí byť riadne označený, nakoľko bol riadne zaškolený, riadne má certifikát, že to môže vykonávať a bude riadne označený, že je asistent, mobilný asistent, bude mať visačku a podľa toho budete poznať, že je to on. Ale tak, ako som povedal, statický alebo stabilný na športovom dome pani Rendeková a mobilný pani inžinierka Považanová. Ale musia byť označení aj jeden, aj druhý. Dobre? Prosím. Dobre, otvoril by som, neviem, chcete prestávku, ale môžeme pokračovať, nechcete, dobre. Ďakujem. Otvoril by som diskusiu, neviem, kto začne. Niekto nemáte nič? Pán Holenda, keď začal rozprávať. V súvislosti s tým testovaním chcel ti poďakovať. Zúčastnil som sa testovania niekoľkokrát, že prebehlo veľmi pekne zorganizované, dôstojne a bez nejakých problémov, na čo má zasluhu hlavne ako tý starostka, keď si sa dostával do rozličných problémov, ktoré boli s zabezpečením ako personálu, už čo sa týka ako miestnosti, kde sa to uskutočnilo, ale to bola akože pekná miestnosť a práve teda patrične pripravená, takže patrí ti za to vďaka. Ďakujem. Ďakujem pekne. Verím, že
keď skončíme testovať, že už nikdy toto nezažijeme, pretože hlavne rôzne chaotické vyhlásenia našich hlavných predstaviteľov z vlády, ktoré neviem slušne pomenovať, vnášali chaos do týchto testovaní, hlavne prvých, tak ja skôr ďakujem tým. Prvé testovanie, poviem vám pravdu, bolo náročné, najnáročnejšie, to prvé celoplošné, pretože dohoda znela jasne. My zabezpečíme priestory, vtedy, keď boli tie tri miestnosti, však vtedy ste aj vy boli oslovení. My zabezpečíme priestory, štát zabezpečí zdravotný personál a my ešte zabezpečíme aj obslužný personál. Boli aj niektorí z poslancov, boli pomôcť, za čo im je veľká vďaka. V sobotu malo byť to testovanie o 12.00, v piatok o 12.00 na obed sme ešte nevedeli, či máme zdravotný personál. O 4.00 po obede sme takisto nevedeli, či máme zdravotný personál, a vtedy nám bolo oznámené, že si máme zohnať zdravotný personál. My sme mali pretelefónovať, lebo skúsenosti nie s týmto, lebo nemôžete mať s týmto, keď to robíte prvýkrát, skúsenosti, len skúsenosti s predstaviteľmi, niektorými máme nejaké. Takže ja som ešte do polnoci obvolával ochotnosť tých zdravotiakov, že či vôbec prídu. Nevedeli sme, či otvoríme všetky tri alebo jednu. Za to veľká vďaka patrí tým, neskôr sa im, keď bude klopačka, poďakujem jednotlivo, pretože niektorými som volal o 10. večera a boli ochotní prísť. Za to im patrí veľká vďaka, lebo ani oni nevedeli, do čoho idú. Vôbec nevedeli. Nezávidím ani tým vojakom, ktorí tu boli, pretože naskladňovanie materiálov malo byť maximálne do 20.00 piatok a materiál, testovanie malo začínať o 6.00 ráno, pokiaľ ja viem, a materiál naskladnili o 5.00 ráno. Takže hodinu pred testovaním. Boli sme celý úrad v strehu, behali nie len ako úrad, ale aj títo zdravotiaci. Vládli sme, zvládlo to celé Slovensko, ale hlavne vďaka primátorom a starostom to zvládlo. Viete, ale potom vás trošku naštve, keď naši predstavitelia sa postavia pred kamery, hlavný vtedajší premiér a minister obrany, a povedia, ako sme to dobre zvládli. Vtedy ma išlo roztrhnúť. Poviem pravdu. Takže ďakujem všetkým, ktorým pomohli. To ešte spravíme článok do klopačky od tých na začiatku, čo začali šiť rúška, až po obslužný personál, ktorí sa starali o ľudí v karanténe, keď sme mali 36 ľudí opáskovaných, až po všetkých občanov, ktorí vlastne až na jeden prípad, čo sme mali, ale neboli nejaké reptania, ale ľudia potrebovali bohužiaľ ten test a zatiaľ ešte stále potrebujú. Trošku sa dneska uvoľnilo, vlastne my potrebujeme každých 14 dní. Našťastie dneska prišla vyhláška, ktorú budete zase oboznámení. Deti v školách sa už nebudú testovať, druhý stupeň. A takisto zrejme nastane zmena aj v testovaní rodičov, že zrejme bude postačovať každých 14 dní. Ale ešte tá vyhlášku preštudujeme a dáme čas vedieť. Ešte raz všetkým ďakujem. Takže toľko. Ďalej do diskusie. Bude sa stále testovať, že jeden deň alebo dva dní? Lebo doteraz bolo dva, potom jeden. Ako náhle by sme prešli do červeného COVID toho semaforu, postačuje vám, čo sa týka každých 14 dní na cestu do zamestnania a tieto veci. Teraz momentálne neviem, lebo je to trošku zmetočné niektoré veci,
že na cestu do zamestnania potrebujete 14-dňové testy, ale napríklad na návštevu kaderníctva, neviem, tú novú vyhlášku, a týchto vecí ste potrebovali 7-dňové testy. My sme preto robili tie dvojdňové testovania a jednodňový, pretože školy a školské zariadenia potrebovali, rodičia potrebovali testy 7-dňové, tak preto sme robili každý týždeň. Pokiaľ budú aj rodičia potrebovať len 14-dňové, tak budeme robiť testovania každých 14 dní, alebo spravíme takým spôsobom, že budeme každý týždeň testovať, ale len v jeden deň. Čo sa týka kapacity, to postačuje a zbytočne nechcem miešať, pretože aj to stacionárne miesto na sčitovanie je v tom istom dome, aby sa nepremiešavajú ľudia, čo sa budú tam chodiť testovať, a ľudia, ktorí sa budú chodiť naščítavať. Aj tých ľudí naščítavania neverím, že bude veľa, ale nechcem, aby sa tam stretli. Takže predpokladáme, že testovať sa bude, každý útorok, a stredu bude zase sčitovanie. Samozrejme po dezinfekcii tých priestorov sa zdezinfikuje a v inej miestnosti sa bude naščítavať. Ale chceli by sme každý útorok testovať, a pokiaľ bude potrebné 7-dňové testy, a poprosil by som, ktorí to vidia, aby sa vlastne takýmto spôsobom aj nastavili a umožníme zatiaľ testovanie, pokiaľ bude nutné. Pokiaľ povie vláda, že končíme s testovaním, ja budem len veľmi rád. Nerobíme to, poviem pravdu, my to nerobíme, že pre vládu, alebo povie niekto, že pre premiéra, ale to my to robíme pre ľudí, ktorí žijú v tejto obci, aby nemuseli cestovať za testovaním niekde do Žarnovice a vystávať tam rady, lebo viete dobre, ako to tam bolo cez zimu hlavne, alebo na Novú Baňu, alebo do okolitých obcí, kde testujú. Testujeme len a len pre ľudí, ktorí tu žijú, alebo kto sa to prídu otestovať. A ešte chcem upozorniť, keď niekto povedal, my to nerobíme z príkazu vlády, je to dobrovoľné. Nám to nikto neprikázal z vlády, že musíte to robiť. Je to dobrovoľné a chcem povedať, že zatiaľ, čo sa týka nákladov a platieb, v tomto zase je to v poriadku. Ďalej do diskusie, Milan, ty si chcel. Tak pravde sa ospravedlňujem, že som chvíľku meškal, som nebol účastný, to sme si vydiskutovali, mal som jednu telekonferenciu neodkladnú, ale svoj názor som vyjadril na majetkovej komisii s tými danými majetkami. V podstate mali sme v pondelok pracovné stretnutie, kde sme si väčšinu bodov teda vydiskutovali. Napriek tomu mi prišli dva body alebo podnety od spoluobčanov našich. V pivnej kontajnere buď by bolo dobré tam osadiť kameru, alebo úplne zrušiť, lebo tam každé 2-3 dní sa vyváža odpad a platíme to my ako občania, nosia tam ľudia mimo obce odpady, takže poprosil by som buď kamera, alebo zrušiť. To je jedna vec. A druhá vec, oslovil ma tiež jeden obyvateľ ulice na Záhradkách s opravou cesty. Viem, že asi nebola tá oprava cesty v rozpočte, ale napriek tomu by som bol rád, keby sme na to mysleli. Olino Beďko tam nejaké... Áno, mi to hovoril. Nám sa to jedná o... Prakticky tam stačí teoreticky spraviť dve jamy. Poviem tak, ako je. Alebo som tam bol osobne. Len treba vysvetliť dotyčnému, ktorý to spôsobil, že my to opravíme. Ale pokiaľ sa tam bude stále takým spôsobom točiť na traktore, ako sa točí, tak tú jamu zbytočne budeme robiť, lebo o pol roka bude znovu tá jama. Ja viem, o čo sa jedná. Pri najbližšej, to nie je, že naplánovať, my máme naplánované opravu výtlkov, ale vravím, tu sa jedná skutočne asi o dve alebo tri jamy. Nič tam viac nie je. Relatívne tá cesta je v dobrom stave. Nech sa páči. Toto cestu, čo sme ešte predtým preberali, tiež keby sa dala poupravovať od káplnky dozadu. A to sme sa aj vlastne frézovanou drôvou. Áno. Jasné, ale tam musíme najprv vysypať makadam, až potom frézovanou. Tak.
To už mám dávno zakúpený a osadený, ale nejak... Je vidno, že... Vlastne tí páni už mali aj prísť. Lebo začína sezóna, zase auta budú častejšie, rýchlejšie jazdiť, takže aby sa to tam poviem pravdu, osadenú. Musím sa priznať. Dobre, ďalej do diskusie. Nech sa páči. My sme spravili VZN-ko na teraz ten nový zákon policajný, čo je na vyberanie pokút, alebo niečo. Za čo? Pokút? Široký pojem. Teraz vyšiel nový zákon, kde vlastne obce, mesta budú oprávnené vyberať pokuty za zlé parkovanie, jazdu, zákazu jazdu. Je a že či treba na to spraviť VZN-ko, alebo proste niečo zistiť okolo toho, ako... Je to možné za toho stavu, že zriadíme obecnú políciu. Je zriadená. Teda máme zriadenú. No. My ho ešte stále evidujeme, sme zaregistrovaní, že máme zriadenú obecnú políciu, len nemáme obsedenú. My teoreticky, keď sa dohodneme, že rozšírime personál o jedného alebo dvoch obecných policajtov, teoreticky by nám to pomohlo a tým pádom môžeme začať s takouto činnosťou. Ale si treba uvedomiť, že musíme spraviť nejakú analýzu a všetko toto a musíme vlastne prejsť tým, že to, koľko vlastne, že by sme museli to navýšiť rozpočet. Môžeme sa o tom pobaviť na finančnej komisii, dobre? Ďalej do diskusie. Ja by som chcel opýtať na opravu oplotenia alebo zábradlia na chodníku Pisandriko. Neviem, v rozpočte to máme, teraz hlavne neviem. Priamo to v rozpočte nie, ale sme sa bavili o tom to zdále. Ak máme verejných priestranstiev, môžeme z tých financií to použiť. Aby sme nepresúvali z kapitoly do kapitoly, môžeme, čo sa na údržbu verejných priestranstiev, môžeme tie financie použiť na opravu. Môžeme sa stretnúť a môžeme sa dohodnúť, akým spôsobom a čo tam všetko treba. Ale bavili sme sa o tom už niekoľkokrát. A vysúťažiť nejakú firmu, ktorá by tam... pravila. Alebo ak to vieme svoju pomoc nespraviť, tak možno aj takýmto spôsobom. Ďalej do diskusie. Nemáte nikto nič? Keďže nie, všetkým vám pekne ďakujem. Stretneme sa. To, čo sa platí, čo sme sa na finančnej komisii bavili, že stretneme sa, tie dátumy budeme dodržiavať. Dobre? Ďakujem pekne. Dovidenia. Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.